Tak to veríme. Kapské mesto 4. decembra. Tento deň sa dozvieme, akých súperov nám žreb prisúdi v základnej skupine šampionátu. A teraz si skúste tipnúť, komu by slovenskí futbalisti najradšej poslali z Afriky pohľadnicu. Je to Čech Tomáš Rosický, ktorý našim chlapcom odkázal, že nie sú žiadni borci a v prípadnej baráži by vyhoreli ako fakľa. Ahoj Tomáš, ako sa ti darí? Dúfame, že tvoja rehabilitácia pokračuje úspešne a ešte si niekedy zahráš, lebo ako futbalový teoretik by si sa neuživil. Nebudeme ti klamať, Afrika je krásna. Vraj máš rád rozprávky, tak si pozri náš zajtrajší zápas s Brazíliou. My si totiž tú rozprávku užívame. Už mám všechno hotový, vždyť už Skutočnými frajermi sú však naši futbalisti, ktorí s hrdosťou nosili na sebe aj tento dres. Táto 16-ka patrí obrancovi Jánovi Ďuricovi. Všetkým hráčom ešte raz patrí naše ďakujeme. Pekný večer a dovidenia.